Ahojky, víta vás zlobilka 86. V tomto príbehu sa budem venovať procesu Milady Horákovej z 50. rokov minulého storočia. Nezabudnite na like, odber môjho kanálu a ak ťuknete na zvonček, žiadne z mojich videí vám už neujde. Vás to stať nič nebude a mňa tým veľmi potešíte. Ak máte záujem o akékoľvek spracovanie prípadu, napíšte mi na Instagram alebo Viber, kde ma môžete nájsť pod menom Zlobilka86. Urobte si niečo fajné, posaďte sa a ideme na vec. Milada Horáková, rodina Králová, sa narodila 25. decembra roku 1901 vo Vinohradoch. Bola česká právnička, politička a členka podzemného odboja počas druhej svetovej vojny. Stala sa obeťou justičnej vraždy pri komunistických politických procesoch v 50. rokoch minulého storočia. Na základe vykonštruovaných obvinení zo sprisahania zrady bola odsúdená za vlastizradu. 27. júna v roku 1950 na príkaz prezidenta Gottwalda ju popravili v pražskej väznici Pankrác primitívnym variantom popravy obesením. Zomrela potom, čo ju viac ako 13 minút škrtili. To musela byť hrozná poprava. Jej pozostatky sa teda vlastne ani nikdy nenašli. Bola jedinou popravenou ženou v rámci týchto procesov a vďaka svojej neústupnosti sa stala symbolom odporu proti vládnúcej komunistickej strane. Jej odsúdenie bolo zrušené v roku 1968. Dňa 11. septembra roku 2008 bola bývalá prokurátorka procesu Ľudmila Brožová-Polednová vrchným súdom odsúdená na 6 rokov odňatia slobody nepodmienečne za podiel na justičnej vražde Milady Horákovej. Horáková sa narodila ako Milada Králová v Prahe. Vo veku 17 rokov, v poslednom roku Prvej svetovej vojny, bola vylúčená zo školy za účasť na protivojnovej demonstrácii. Stredoškolské vzdelanie ukončila v novovzniknutom Československu a pokračovala štúdiu práva na Kráľovej univerzite, ktorú ukončila v roku 1926. Bola poslaná do koncentračného tábora v Terezíne a potom do rôznych väznic v Nemecku. V lete roku 1944 sa Horáková postavila pred súd v Drážďanoch. Hoci prokuratúra požadovala trest smrti, bola odsúdená na 8 rokov väzenia. Zo zadržania Bavorsku bola prepustená v apríli roku 1945 postupujúcim vojskom Spojených štátov v záverečných fázach druhej svetovej vojny. Po oslobodení Československa v roku 1945 sa Horáková vrátila do Prahy a postavila sa do čela znovu zrodenej národo-československej strany. Stala sa poslankyňou dočasného národného zhromaždenia. V roku 1946 získala kreslo vo zvolenom národnom zhromaždení reprezentujúcom kraj České Budejovice v južných Čechách. Jej politické aktivity sa opäť zamerali na posilnenie postavenia žien, spoločnosti a zachovanie demokratických inštitúcií Československa. Krátko po komunistickom prevrate vo februári roku 1948 na protest odstúpila z parlamentu. Na rozdiel od mnohých svojich politických spolupracovníkov sa Horáková rozhodla neopustiť Československo a naďalej bola politicky aktívna v Prahe. 27. septembra v roku 1949 bola zatknutá a obvinená z toho, že bola vodkyňou údajného sprisahania s cieľom zvrhnúť komunistický režim. Horáková a jej spoluobžalovaní boli pred súdnym procesom podrobení intenzívnemu výsluchu zo strany EŠTB, Československého orgánu štátnej bezpečnosti, fyzického aj psychického mučenia. Bola obvinená z vedenia sprisahania s cieľom spáchať zradu a špionáž na príkaz Spojených štátov, Veľkej Británie, Francúzska a Juhoslávie. Dôkazom údajného sprisahania bola aj prítomnosť Horákovej na stretnutí politických predstaviteľov Národnej socialistickej, sociálno-demokratickej a ľudovej strany v septembri roku 1948, na ktorom sa diskutovalo o ich reakcii na novú politickú situáciu v Československu.
Obvinili ju aj z udržiavania kontaktov s československými politickými predstaviteľmi v exíle na západe. Proces Horákovou a 12 jej kolegami sa začal 31. mája v roku 1950. Mal to byť demonstračný proces ako o sovietských veľkých čistkách v 30. rokoch. Dohliadali na ňu sovietskí poradcovia a sprevádzala ju verejná kampaň organizovaná komunistickými úradmi, ktorá požadovala trest smrti pre obvinených. Štátnych prokurátorov vedel Jozef Urválek, medzi nimi aj Ľudmila Brožová-Polednová. Súdne konanie bolo starostlivo organizované s priznaním viny obvineným. Záznam z akcie, objavený v roku 2005, odhalil odvážnu obhajobu politických ideálov Horákovej. S odvolaním na hodnoty československých demokratických prezidentov Tomáša Masaryka a Edvarda Beneša vyhlásila, že nikto v tejto krajine by nemal byť usmrtený ani väznený za svoje presvedčenie. Milada Horáková bola odsúdená na trest smrti 8. júna v roku 1950 spolu s tromi spoluobžalovanými, a to Janom Buchalom, Oldřichom Peclom a Zavišom Kalandrom. Mnoho prominentných postav na západe, najmä vedec Albert Einstein, bývalý britský premiér Winston Churchill a bývalá prvá dáma USA Eleanor Rooseveltová, požiadali o jej doživote. Horáková bola obesená v praskej väznici Pankrác 27. júna v roku 1950 vo veku 48 rokov. Jej posledné slová boli, citujem, tento boj som prehrala, ale odchádzam so sťou. Milujem túto krajinu, milujem tento národ, usiluj sa o jeho blaho. Odchádzam k tebe bez nenávisti. Koniec citátu. Po poprave bolo telo Horákovej spopolnené v krematóriu Strašnice, ale popol jej rodine nikdy nedali. Miesto, kde bol jej popol uložený, do dnešného dňa nie je známe. Proces so skupinou Milady Horákovej, zvaný tiež proces s vedením zaškodnického sprisahania proti republike so skupinou doktorky Milady Horákovej, či proces s Miladou Horákovou a spol, bol najväčší a najvýznamnejší vykonštruovaný politický proces v komunistickom Československu. Bol to jediný zo stoviek politických procesov z doby po februári roku 1948, v ktorom bola smrti odsúdená a následne naozaj popravená žena. Proces je označovaný ako najväčší, pretože na hlavnú skupinu boli nadviazané desiatky ďalších následných procesov po celom Československu a počet obžalovaných dosiahol neuveriteľného čísla 639. Všetky tieto procesy tvorili dohromady jeden veľký celok. Výsledkom hlavného procesu s Miladou Horákovou boli 4 justičné vraždy. Vrátane následných procesov však bolo udelených celkom 10 trestov smrti, 48 doživotných trestov a ďalšie tresty odňatia slobody súhrnej dĺžke 7830 rokov. Neskutočné. Úplne. Bol to ďalej prvý veľký politický proces, na ktorého príprave sa významne podieľali sovietskí poradcovia Lichačev a Makarov. Prvýkrát v ňom boli používané dopredu pripravené scenáre výpovedí. Vlna politických procesov, začatých podľa sovietského vzoru v krajinách východného bloku, sa nemohla vyhnúť ani Československu. Kremeľ a sovietskí poradcovia v Prahe žiadali vzorový proces, ktorý by patrične odstrašil všetkých potenciálnych odporcov režimu. Z mnohých rôznych variant bola nakoniec ako hlava vymysleného sprisahania vybraná poslankyňa Národnej socialistickej strany Milada Horáková. Príprava procesu prebiehala úplne pod vplyvom sovietských poradcov, ktorí mimo iného zaviedli aj tzv. Otázkové protokoly. Presadili aj špeciálnu prípravu obžalovaných, ktorí sa museli svoje vystúpenia pred súdom donekonečna učiť. Pred súdom stálo 31. mája v roku 1950 13 obžalovaných, 8 bývalých funkcionárov strany Národnej socialistickej, Horáková, Zeminová, Kleinerová, Buchal, Heda, Nestával, Pecel, Pšeučil, dvaja sociálni demokrati Peška a Dunder, dvaja funkcionári strany ľudovej, Hostička a Křížek a jeden obvinený z trokizmu menom Kalandra.
Žalobo ich vinila z toho, že z nenávisti k ľudovo-demokratickému režimu pripravovali protištátne a rôzne teroristické akcie, a to žolde špionážnych služieb USA, Anglická, Francúzska a Juhoslávie. Podľa prokurátora mali obžalovaní kalkulovať s vypuknutím svetovej vojny a mali preto vedome oslabovať obranu Československej republiky. Táto koncepcia zodpovedala Gottwaldovým slovám z novembra roku 1948, podľa ktorých sa porazená reakcia uchýli k teroru s prisahaniam a kalkuláciám s vojnovým konfliktom. Skrz dôkladnú prípravu procesu sa však jeho príbeh občas vymkol z réžie organizátorov a vždy aspoň niektorý z obžalovaných ako Horáková, Pšeučil, Buchal, Kleinerová sa pred súdom bránili a pokúšali sa vyvrácať niektoré obvinenia. Proces prebiehal 9 dní. Každý deň po ukončení jednania sa schádzali pracovníci bezpečnosti s prokurátorom a hodnotili priebeh procesu, pričom sa snažili odhadnúť správanie obvinených v ďalších dňoch a jej reakcie verejnosti na proces. Proces bol totiž výnimočný aj svojim ohlasom. Po prvých 3 dňoch bol súd doslova zaplavený rezolúciami z továrni, úradov a obcí. Všetky volali po prísnom potrestaní, väčšina po treste smrti. Bol tu dôsledok inštitúcií aparátu strany, ktorých mimo iného stálo. Široko podchyťte ohlas procesu. Nech prehovorí hlas ľudového hnevu. Pripravte schôdze, závodov a prejavy, na ktorých náš ľud povie, že zosíli bdelosť, že zvýši svoje pracovné úsilie, že zvyšky rozvratnej reakcie rozdrvíme. V uzneseniach nie je žiadané spravodlivé a prísne potrestanie rozvratných zločincov. Občania tejto žiadosti vyhoveli. Súd dostala 6300 rezolúcií žiadajúcich smrť a plných výrazov, ako zločila chamrať, zavili zločinci, krvaví psi. Prokurátor Jozef Urválek pri súdnom procese povedal: tisíce prejavov, ktoré došli tomuto súdu zo všetkých vrstiev tohto národa, vyjadrujú nezmerný hnev vášho pracujúceho ľudu nad hanebnou činnosťou obžalovaných. Do súdnej siene tak vstúpil nový prvok – organizovaný hnev ľudu. Zámerne pobúrenej atmosfére potom odpovedali aj rozsudky, vynesené 8. júna. Štyria obžalovaní – Horáková, Buchal, Pecl a Kalandra boli odsúdení k trestu smrti. Ďalší štyria Kleinerová, Nestával, Hejda a Pšeučil k doživotnému väzeniu a ostatných 5 k väzeniu od 13 do 28 rokov. Napriek tomu, že sa všetci odvolali, rozsudok bol potvrdený a neúspela ani žiadosť o milosť, ktorú podali odsúdení k trestu smrti prezidentovi Gottwaldovi. Napriek tomu, že svetová verejnosť vrátane známych vedcov Alberta Einsteina, Bernarda Russella, Johna Desmonda Bernella a umelcov protestovala, Gottwald milosť neudelil a nechal tak popraviť aj ženu, matku 16-ročnej céry. Rozsudok bol vykonaný 27. júna v roku 1950. Krátko potom sa konali tzv. Následné procesy, ktoré prebiehali aj v ďalších mestách Československej republiky. V 35 procesoch bolo súdených 639 osôb, udelených 10 trestov smrti a 48 doživotných trestov. Všetkých 9 odsúdených k dlhoročným trestom strávilo vo väzení najmenej 10 rokov. V roku 1960 boli po amnestii prepustení Zeminová, Kleinerová a Peška, v roku 1962 Hejda a o rok neskôr boli podmienene prepustení Nestával, Pšeučil, Hostička a Křížek. Dundor zomrel vo väzení v roku 1957. Horáková zomrela 27. júna roku 1950 v Prahe. Prezidentka Zuzana Čaputová v januári roku 2020 vyznamenala inžinierku Horákovú radom Bielého dvojkríža prvej triedy. Vyznamenanie prebrala Erika Mačáková, členka klubu Milady Horákovej. Týmto sme sa dostali na koniec príbehu. Pevne verím, že aj tento vás zaujal. Like, odber môjho kanálu poteší a ak sa rozhodnete mi poslať aj správu k príbehu, urobíte mi veľkú radosť. Nezabudnite, že každý pondelok vychádza nový príbeh a keď sa mi podarí, tak vás budem informovať aj o inom.
pretože sa môže kľudne stať, že v priebehu týždňa vydám ešte jedno video. Ak chcete vopred vedieť, aké video spracovávam, na Instagrame ma môžete nájsť pod názvom Zlobilka86. Tam bude pridaná fotka a krátky popis.